Narec tankery a ja vás vítam druhého dílu z Tankov Online. Je tu so mnou Zafres a ideme po vlajku, poď. Dobrý začiatok, ale som si znížil FPS-ka, mi to menej laguje, lebo sme na prvýkrát sme natáčali, som mal na 30 FPS-ok a teraz predtým mi to tak lagovalo, ale už teraz mi to nelaguje, tak ale zlaguje mi. A mám tiež veľké lagy z 50. Neboj sa, ja som tu. No. To tak poď na inú mapu, lebo tu sú... Aha, lebo môže padnúť golbu, jak ty stále hovoríš. Ja už som ju skoro dneska mal vo videu, však uvidíš. Však uvidíš na videu, jak si pustíš to video, tam bude. Na konci, tak pri konci. Čau. Teraz už nemám lagy, chápeš? Už nemám lagy. Tak ty nenatáčaš. To sa ti povie, keď ty nenatáčaš. Čau. Tak ty nemáš, ty nenatáčaš, ty nemáš vôbec lagy, Nie, ja tu už som hore. Dneska sa mi podarilo predať Xbox za 130. A mám 130 eur. Dobre, ja ešte zostanem prvý, no tak asi aj ja. Takže uvidíme sa pri ďalšej mape, takže zatiaľ čau. Takže sme späť a už som našiel to nejakú mapu a idem za mnou. Áno, ale však to dorovnáme. Áno, a tak. A som si pridal efekty na myš, som si ich vyfarbil. No a jak som povedal, že tu budem mať iba zo začiatku a už nemám lagy. Pomoc! Mina! Bum! Mina, yes! Niekto mi skočil na minu. Tam. Sorry! Ja nevidím. No dobre. Ja mám prvý kill. Ty pána. Dobre, ste to videli na videu, jak má 20. Vieš čo to je? Voda 12. A keď ho chytím, tak mám šťastie. Nie, na videu mi ho necháš. Byť rád, že ťa nechám na videu. Ale máš dosť dia, máš nejakých 30 000. No a našu ti budú 3000, však si bohatý. Ja mám 3 dia. Beriu. Som zdržal toho. Mamut. No, to sa nedá. Goldbox, please. Yes. Tak, dobre. No, tak asi mňa, hej. Ľudia nedajú mňa, hej. Ale možno, že ich vyťahali. Ten diktátor dobrý je. Počkať, jak má napísať? Som napísal, že natáčame. YouTube movie. Áno, presne. No, že ťa nezabijú. Už si mŕtvy. No však. A ja mám lag? No dobre. Nie, No super. Druhý staj a ja som posledný staj. Ale ja mám lagy, takže. Vrúbky. Reklama. Po reklamnej. Zabij ho. Dobre. Máme ďalšiu vlajku. Yeah. Pozor, mamut.
Dobre. Nevadí, ale hlavná vec, že máme vlajku. Zabite toho, čo má vlajku. Tak, dobre. Oh. Žum. Goldbox, please. Ja nechcem goldbox. Ale keď ho chytím na videu, hustý. Ja sa rozbehnem a tak bude to. Hej, pozor, ide na vás. H20. Tade. Iba ten Hornet možno a ten diktátor. Tade, on ani neskočí, on vieš čo spraví iba. A už bude dole. A ja. A toho dobehneš. Som ho dabil. Nie! Zomri. No. Abo brnenie. On si asi hackuje. No hej, hackuje. Dneska som bol na tom mape a sa tešte na video s hackmi, ktoré mali takto. A o chvíľu končíme, vieš to. Ale by som sa spýtal Tomáša, však máš na neho číslo na mobil, tak sa ho spýtaj, že čo treba na Bandicam, že by sme mohli natáčať pol hodiny. Že vieš, že natočíme pol hodinou. Alebo hodinou. Ale hodinové sú dlho sa. To ten. Rýchlo, vlajka, nie! Mne to hack. Aspoň som jedného zabil. Jej, zabil som. Oni sú hackeri. No už ide na nás zase. Dobre, ty na ňo tam more. Dobre. Ahoj, mamu, toto je náš blb. Dblb. To je dblb. Jej, ten dblb. Pozrite sa na tento obraz. Aký tam Wasp je, jaký aniel. Ako ten Wasp tam lieta. Ber vlajku, debil. No, ja sa teším, lebo ešte len pred chvíľou začalo, lebo bolo hodinové. Ešte len 11 minút trvá tá mapa. A urobím 2 videá za sebou, ne? Čo? To bola moja sestra, to si nevšímajte. A za to mi nedávajte dislike, bo sa na vás. Nebudem natáčať mesiac. Aj on natáčal, ale nevie, jak sa volá. Ja viem, ako sa volám a som si nechal uložené heslo. A keby ste si chceli ma pridať do priateľov, tak si dajte Avatar 759. Ja vám to napíšem teraz. Áno, tak sa volám ja, Avatar 759 a toto je mapa.